Kedy youtubery oklamu vlastních diváků tu máme. Kedy youtubery oklamu vlastní diváků. Od kanálu, který se jmenuje Doxy, od kterého jsme plně neviděli jediný video. Neviem, kdo nám to poslal, dneska dám sa na to podívať. Krádež peňazí z charitatívneho livestreamu až po nafingované vykradnutie influencerského podniku. Toto je zo pár influencerov, ktorí istým spôsobom zneužili dôveru vlastných divákov. Začínajúc s Jovinečkom, ktorý... Potřebuju vědět, kdo to je. Jakože v životě jsem neviděl podle mě obličej a v životě jsem neviděl jméno. v rámci jednej spolupráce oklamal dokonca aj samotné média. Filip Jovanovič alias Jovinečko je mladý slovenský influencer, 600 000 followerů na TikToku, to je dost, ne? Je to hodně? Já nevím. ktorý sa preslavil najmä vďaka krátkym videám na TikToku, kde Je to hodně? parodoval rôzne životné situácie. Jeho špecifický humor obletel celé Československo a prejavilo sa to aj na počte sledujúcich, ktorých nazbieral vyše 500 000. Jovinečko sa rozhodol svoju popularitu okamžite využiť a tak si po krátkom čase založil kaviareň s názvom Jovi Point. Okrem kávy tam začal ponúkať aj rôzne sendviče či palacinky. Podnik propagoval všade na svojich sociálnych sieťach a zákazníkom sa neskutočne zapáčil. Fanúšikovia ho tak začali navštevovať nielen kvôli chutnému občerstveniu, ale aj pre možnosť stretnúť samotného Jovinečka. V apríli roku 2024 však Filip na svojom Instagramovom profile zverejnil správu, ktorú nikto nečakal. Ja nechápem, čo je zlé s týmto svetom. Od 5. riešime vykradnutý Jovi Point, profi palacinkovače, grill, hotovosť, iPad. Krátko na to pridal aj video, v ktorom situáciu podrobne opísal. Neviem bližšie informácie, viem, že nám chýba dosť veľa vecí z kuchyne. Dneska určite nebudeme robiť palacinky, akože sme v takom tom núdzovejšom režime, slané veci sa dajú objednať a patráme, zistujeme, uvidíme, že čo a ako. Počík nemá kurva dobré, OK. V následujúcich príbehoch zverejnil taktiež kamerový záznam z podniku s cieľom získať väčšiu pozornosť a nájsť prípadných svedkov, ktorí by si v tomto čase niečo všimli. Verní fanúšikovia okamžite vyjadrili ľútosť a snažili sa pomôcť. Chudák Jovi, za tým je čistá závisť. Neprešli však ani 2 dní a hľadaný zlodej sa skutočne našiel. Na Instagrame Jovinečka vyšlo video, v ktorom spolu s políciou odhalili tvár tohto neznámeho páchateľa. No keď mu strhli masku z tváre, diváci ostali v šoku. Išlo totiž o Filipovho najlepšieho kamaráta Adama Bergera alias Bergiňa, ktorého fanúšikovia už To známe z Claše. dobre poznajú z jeho videí. Následne vyšlo najavo, že celé toto fiasko bola len dohodnutá kampaň s poisťovňou Kooperativa, pri ktorej chceli Jovinečko údajne poukázať na dôležitosť poistenia. Fanúšikovia to Debilní reklama. však ako chybu vôbec nevzali. Okamžite sa vybrali do komentárov, kde vyjadrili postoj k tejto situácii. Takže ono nestačí, že z AI už čoskoro nebudeme veriť ničomu. Teraz sa nedá veriť ani fyzickým ľuďom, ktorí pre peniaze urobia čokoľvek. Až sa vám naozaj niečo stane, vaše okolie vám veriť nebude. So sledovateľmi prichádza aj zodpovednosť a ty si spravil zo seba chuďatko, nechal ľudí, aby ťa ľutovali a pomáhali ti. Len preto, aby si sa zviditeľnil a zarobil na reklame pre poisťovňu. Vnímam to ako nechutné zneužitie a oklamanie všetkých, ktorí ti chceli pomôcť, čo je veľmi Ako ja s tým súhlasím, to je hrozná reklama. Skutočne vyzeralo ako jeho koniec. Diváci na tento nepodarený nápad rýchlo zabudli a Jovinečkové videá začali sledovať tak ako predtým. Filip síce touto kampaňou zašiel trocha za hranu, no mimo falošného zviditeľnenia svojim divákom nijak neublížil. To už však nemôžeme povedať o českej streamerke Márii Linartovej, známej tiež pod prezývkou Maja, ktorá údajne plánovala ukradnúť peniaze z vlastného charitatívneho livestreamu. Maja je česká Bola veľká ferka tohle, no, tehda. hry alebo vedie diskusie na rôzne témy. Hoci ju nemožno porovnávať s najpopulárnejšími streamermi u nás a jej kanál si postupne získal určité publikum divákov. Jedného dňa sa však Maja rozhodla urobiť niečo, čo ju preslavilo zo všetkého najviac. Avšak nie práve v pozitívnom zmysle. Dňa 25. To si ešte nepamatujem, ne? To byl ten útulek nějakej, či? Kolik to bylo, nějaký 20-30 tisíc, něco takovýho, ne? Na 2021 Maja usporiadala charitatívny livestream. Jaká ta holka Slovenka na to dělala hodně videíči. Pomoc ľuďom zasiahnutým tornádom. A to už je dávno, ne? Pomoc na obětem tornáda. Nebylo to s útulkem? Diváci sa do zbierky ochotne zapojili a spoločne sa im podarilo vyzbierať až 20 000 českých korún, čo bolo v prepočte približne 785 eur. Stream sa následne ukončil a všetci mali pocit, že vec bola úspešne uzavretá. Problém nastal až vo chvíli, keď To byly dvě různý? To ani neviem. fanúšikovia neskôr vypýtali dôkaz o zaslaní tohto daru na sľubovanú nadáciu. Čeky. Maja síce tvrdila, že peniaze odoslala, no žiaden dôkaz neposkytla. Ujala sa toho až slovenská streamerka Henrieta Pribarčáková, známa taktiež pod prezývkou Heníček. Podľa jej tvrdení si mala Maja peniaze nechať a na charitu Takže ona...
odcizil jednou peníze, udělal potom druhý stream, to udělal znova, jako? Poslať buď vôbec nič, alebo len zanedbateľnú čiastku. Svoje podozrenie začala šíriť či už medzi širším publikom, tak aj medzi rôznymi youtubermi. Ďalej, transparentný účet, tu vám hodím, môžete si preskrolovať, ale bohužiaľ nenájdete tam ani jej meno, ani čiastku 20 050. Diváci sa rozhodli tieto obvinenia neignorovať a okamžite začali Maju kontaktovať s množstvom otázok. Streamerka však tieto komentáre hromadne ignorovala a dokonca aj odstraňovala všetky správy, ktoré sa tejto témy dotýkali. Dát gól na vybírání tornáda, obrovské neštěstí a peníze si nechat je největší hyenismus extrémního kalibru. Můžete vidět reakciu. Můžeš mi rovno dát pinko, ty si chceš. Tyjo, jak to rýchlo kliká, aby to skipla. Ale nejde to nějak? Niektorí darcovia sa dokonca rozhodli kontaktovať priamo spomínanú nadáciu, ktorej mali byť tieto peniaze určené. Čo však následovalo, všetkých sklamalo. Nadácia o ničom netušila a žiadne peniaze údajne nedostala. Na Maju sa tak spustila lavina otázok, až sa napokon musela k celej situácii vyjadriť. Že tam volali a že zjistili. V tu chvíli mi to přišlo divné a vypla jsem ho, protože jsem to chtěla vyřešit tady to. Panike vypla stream a na oficiálne vyjadrenie si nechala určitý čas. Keď však konečne prišlo, divákov opäť zaskočila. Bohužiaľ som si myslela, že som peniaze poslala, ale neposlala. Nemyslela som si, že by existovali falošné nadácie. Nechápala som, čo sa deje a ignorovala som to. Myslela som si, že mi chcú ublížiť. Začala som si zisťovať informácie, keď moja platba nedorazila a poslala som to na nesprávnu nadáciu. Už som sa spojila s nadáciou a ospravedlnila som sa za problémy. Bola som na polícii a dokonca som kontaktovala aj banku. Podľa jej slov peniaze omylom poslala na nesprávnu doménu a to konkrétne A ukázala proof, že to poslala nesprávne ako? na darujeme.cz namiesto oficiálnej darujme.cz. Tvrdila, že sa stala obeťou podvodu a že už celú vec rieši spolu s políciou. Aby divákov presvedčila, že peniaze naozaj odišli z jej účtu, na streame ukázala bankový výpis s touto záhadnou transakciou. Vtedy však ešte netušila, že týmto krokom si svoju situáciu viac skomplikuje. Vo výpise, kde mala byť zaznamenaná táto transakcia, nesedelo hneď niekoľko detailov. Objavila sa tam napríklad diakritika, pričom vo zvyšku výpisu použitá nebola. Nesprávny bol aj formát uvedenia adresy príjemcu a navyše sa tam nachádzala nezmyselná medzera, ktorá často vzniká pri manipulácii s dokumentom. Aby toho nebolo málo, kontaktovaný bol aj majiteľ údajne falošnej domény darujeme.cz, ktorú Maja označila za podvodnú. Ten však uviedol, že táto doména funguje už od roku 2018 a zároveň upozornil, že má právo podať trestné oznámenie v prípade poškodzovania mena. Jako fakt, tohle to prostě je třeba tak veliký průser, že to podle mě určitě je na nějaký jako trestní řízení. Jakože tak veliký průser to je. A to se kámo jedná o 20 táců. Že je to za takéto stojí. Reálne, ako je to stále, že 780 €, je to dosť peňazí, ale v konečnom dôsledku nie sú to life-changing money, pre ktoré by sa oplatilo keď už to chceme takto počuť. Na streamerku bolo následne podané trestné oznámenie a prípad prevzala polícia. Tá však len potvrdila, že Maja po skončení streamu tieto peniaze na charitu naozaj neposlala. Overila aj to, že žiadnu falošnú doménu nikdy nenahlásila a zároveň potvrdila, že bankové výpisy boli skutočne upravené. Keďže však nešlo o úradné listiny... Jmenuje videa, youtubery oklamu vlastně diváků a je to autora Doxy. To je nějaký menší tvůrce, ale má to mega pěkně zpracovaný, musím říct. Jako na menšího tvůrce to má fakt krásně zpracovaný to video. Určitě bych se podělal na víc videí od něj. Falšovanie trestné nebolo. Takže když já udělám fejkovou charitu a prostě vymyslím si výpis, a který hodím na Instagram, že prachy byly odeslaný tam, kam mají, tak to není trestný? To si děláš. To máme takovouhle díru v zákoně. Je divný, že to není trestný. To je prostě podvod, ne? To je prostě straight up jako podvod. Koncom augusta 2021 Maja na streame potvrdila, že platbu napokon odoslala a tentoraz to dokázala aj podpísaným potvrdením z banky. Keďže nikdy neuviedla presný termín, dokedy musí byť dar odoslaný, polícia už prípad ďalej vyšetrovať nemohla. Každopádně, aby jsme to všechno objasnili, byla jsem v bance pro výpisy. Je to s podpisem, je to s razítkem, už víc reálně nemůžu udělat. Týmto sa však jej problémy neskončili. Na povrch sa dostali pochybnosti aj o jej druhom charitatívnom livestreame z úvodu roku 2021, ktorý bol určený pre psí útulok. Podľa divákov to byly dvě různý charity. Odoslané neboli. Išlo už o dokonca väčšiu sumu, a to konkrétne 40 000 českých korún. Aby dokázala svoju nevinu, Maja priamo počas toho istého streamu do tohto útulku zavolala. Já bych se chtěla zeptat, jestli je tam z února na jméno Marie Linartová platba. Jo,
Áno, přesně tak. Děkuju moc krát. Podozrenia však ani tak nezmizli. Keď ju CheckCloud dokonca vyzval, aby ukázala potvrdenie o platbe zo začiatku roku 2021, Maja sa začala podozrivo vykrúcať a odmietla ho zverejniť. A tebe teda můžeš teďko nazdílet internetový bankovnictví a koukneme se na tu platbu Sunora? To bych spíš nedělala. OK. Upřímně. A máš tomu nějaký jako zásadní důvod? OK. Protože jsem to ukazovala a ukazovat to už nechci znova. Dobře. Maja síce nakoniec dodržala, čo sľúbila, no bez nátlaku by k tomu pravdepodobne vôbec nedošlo. Kto však svoje slovo nedodržal vôbec, bol český influencer Datel. Ty vole, normálně datlivý kontroverzi a vojevávání fanoušků bych podle mě nespočítal na 2 rukách prostě, takže to jsem zvědavý, na co tohle bude konkrétně mířeno, jestli to bude mířeno na nějaký klamavý, vole, ty vole, jeho profilový účty, který si vyproumé a potom je prodá nějakým fufu lidem, nebo na co to bude mířeno? Datel je bývalý youtuber, ktorý kedysi patril medzi veľmi obľúbených tvorcov. Po sérii kontroverzných videí však o tento status prišiel a diváci ho postupne prestali sledovať. Vďaka svojmu provokatívnemu správaniu sa dostal do viacerých konfliktov a neraz čelil dokonca problémov so zákonom. V súčasnosti pôsobí najmä v neprofesionálnej MMA organizácii Clash of the Stars a taktiež na Instagrame, kde popri zdieľaní svojho života ponúka aj rôzne rady na zbohatnutie. Keď sa raz pripravoval na svoj ďalší zápas, rozhodol sa svoju... Když vám někdo radí, jak zbohatnout, tak to je většinou scam. Jakože... Tam rychlý zbadnutí podle mě jako neexistuje. Jestli nevyhrajete ve sportce kokot, tak prostě neexistuje rychlý zbadnutí. Popularitu a mediálnu pozornosť opäť využiť. Datel bol vždy Já bych mu věřil, chápu pasolku, u tebe tomu rozumím. Hadnou osobou a jeho diváci mali nespočetné množstvo nezodpovedaných otázok. Od insolvencie, ktorú mal na krku, až po užívanie anabolických steroidov, ku ktorým sa dlhodobo Bohatí neradí jak zbadnout a bohatí nejsou schopni půjčit 5 kilo do pátku. Pane Richard Chlade, mluvím na vás. 5 kilo jsem chtěl jenom do pátku z těch miliard. 5 kilo do pátku bych to vrátil. Zdvojnásobil bych to na Blackjacku, prísahám Bohu. Odmietal vyjadriť. Túto situáciu preto využil a na jednej z tlačových konferencií oznámil, že si založil Instagramový profil s názvom Tajné odpovedi. Ľúbil, že keď tento profil dosiahne 30 000 sledovateľov, na všetky tieto otázky odpovie. Čo však následovalo, nikto nečakal. Takže je to profil, o ktorým som mluvil. Po dosiahnutí požadovaného počtu followerov sa profil premenoval na priznanie hráču a typeru a začal nabadať sledovateľov na netradičné formy dávkovania. Aby z toho majiteľ však vyťažil čo najviac, do popisu pridal aj odkaz na telegramovú skupinu s názvom Bedny. Divákov to pochopiteľne pobúrilo. A toto je vzor pre naše deti? To snad není pravda. Pojďme si teďkom nalít čistýho vína. Kdo řekne o Datlovi, že je to vzor pro vaše děti? Jestli necháte vaše děti koukat na Datla a nechat sledovat tu jeho internetovou, vole, personu, tak problém je podle mě v těch rodičích, že nekontrolují, na co ty děti koukají. Toto naozaj nemám absolútne žiadne slova. Hovorím si, čo je to za bezcharakterného človeka, ktorý toto urobí svojim fanúšikom. Datel neskôr vyhlásil, že si celú vec rozmyslel a namiesto toho otázky zodpovie na svojom novom YouTube kanáli. No aj keď na väčšinu z nich naozaj odpovedal, dôveru divákov si späť už nezískal. To však o dôveru svojich divákov stále bojuje, je influencerka Dominika Aladžia, ktorá pobúrila nejedného fanúšika. O Dominice Aladži nevím vůbec žádnou kontroverzi asi. Asi se ke mně nic nedostalo. Už chodil s Michalkem a s tím Spicy Peťou, nebo jak se jmenuje blbeček, ale... Dominika Aladžia ešte donedávna patrila medzi najobľúbenejšie české influencerky. Sústredila sa najmä na platformy ako Instagram či TikTok a jej obsah tvorilo predovšetkým rozprávanie o každodenných zážitkoch či rôznych témach súvisiacich s oblečením. To všetko sa však začalo lámať začiatkom roku 2024, keď sa Dominika dostala do viacerých kontroverzií. Začalo to pochybnou značkou Aladžia Beauty, pri ktorej sa objavili tvrdenia, že isté produkty s totožným zložením sa dajú nájsť na iných, prevažne ázijských e-shopoch. Hoci Dominika tvrdila, že na značke pracovala viac než rok, výsledky vyzerali skôr ako napodobeniny zahraničných produktov. To by však samo o sebe nemuselo byť až takým problémom, keďže Dominika o pôvode týchto produktov nikdy neklamala. Skutočná vlna kritiky sa však spustila vo chvíli, keď na svoj Instagramový profil pridala fotografiu spodnej bielizni v spolupráci so značkou Tezenis. Diváci na nej zaregistrovali neprirodzený artefakt v oblasti vlasov, kde je ona si zvětšovala cecky, když dělala reklamu na spodní prádlo, Ježíši Kriste. To tady budeme řešit to, že si Borka z Photoshopu kámo zvětší cecky, když promuje spodní prádlo. To tady fakt budeme řešit v dnešní době tohle. Ježíš. Výrazná časť. Tak tady vidíte, že Dominika tady má vlasy. Najednou nic, vlasy zmizely a pak z ničeho nic z látky vychází další vlasy.
Fanúšikovia ju tak začali podozrievať, že sa snažila upraviť si pás, no editovanie fotografie jej nevyšlo podľa predstav. Dominika preto nemala na výber a k problému sa musela vyjadriť. Avšak nie tak, ako všetci očakávali. V príbehu na Instagrame to obhájila tým, že sa vraj len snažila zakryť si bradavku a editovanie trochu ušlo spod kontroly. Na fotce, kde mám v té zemi spodní prádlo, která trošku vylítla, tak jsem si omylem zamazala vlasy. Túto verziu jej však takmer nikto neuveril. Problém nastává v tom, že tady chybí takhle obrovský kus, který je úplně mimo její ňadro. A kdyby to vycenzurovala tím, že to zamaže, to znamená, že to rozmaže tu část toho ňadra, tak by se nestalo toto, jelikož by tam byly vidět ty vlasy, akorát by byly rozmazané, ale tady jsou absolutně zmizelé. Dokonca na výzvu, aby ukázala pôvodnú neupravenú fotku, presvedčivo vôbec neodpovedala. Klidně ukážu neopravnou fotku, ale nechci tomu dát prostě pozornost, je to zbytečné. Reakčný youtuber Sibiřan zároveň upozornil na fakt, že Dominika svoje vyjadrenie vydala len pol hodiny potom, čo sa dozvedela, že o nej plánuje natočiť reakčné video. Do tohto momentu bola údajne upravená fotografia stále na Instagrame, a to bez väčšej pozornosti sledovateľov. Aby svoje tvrdenie na Instagram podľa mňa ukázal niekoľko dôkazov, kde sa Dominikine fotografie zdajú byť upravené. V jednom z prípadov sa dokonca objavili dve totožné fotky. Jednu publikoval jej fotograf a druhú zdieľala sama Dominika. Aj keď mali pôvodne pochádzať z rovnakého záberu, postava na oboch pôsobila úplne inak. Celé by to možno nebolo až tak vážne, no situáciu zhoršuje fakt, že Dominika už v minulosti priznala, že svoje fotky kedysi naozaj upravovala. Vím, že ty sítě nejsou vždycky úplně reálné a já jsem s tím sama měla problém na začátku, když jsem vlastně vystupovala na sítích, tak jsem nebyla nějakým způsobem sebevědomá, dost jsem si upravovala fotky. Dnes to podľa jej slov však nerobí, pretože si uvedomuje, aký veľký vplyv má na mladé no asi to vrodila, ne? Nechce, aby sa kvôli nej cítili zle, keďže sama mala v minulosti problémy so sebavedomím. Aj preto sa podľa jej slov v súčasnosti snaží pôsobiť čo najreálnejšie. To je přesně ten důvod, kvůli kterému se teď snažím být opravdu reálná a kvůli kterému se snažím, aby ty slečny se mnou nechtěly tolik porovnávat a srovnávat, i když ne vždycky to jde sama. Když jsem byla malá, tak jsem koukala na Instagram na modelky a na různé Pinterest stránky, kde jsem viděla ty nejkrásnější make-upy, vlasy a strašně často jsem se s něma srovnávala a nebylo to vždy jednoduché, takže mi je líto číst třeba nějaké komentáře toho, že se třeba nějaké slečny se mnou srovnávají, protože kvůli tomu to určitě nedělám a nechtěla bych, aby se nikdo kvůli mě cítil špatně. Po tejto kontroverzii sa začali objavovať ďalšie otázky, čo všetko nám ešte Dominika vôbec tají. Okrem influencerstva sa totiž venuje aj podnikaniu v kozmetike, kde sa aj mimo ťažších začiatkov ale skutočne darí. Ak ťa však zaujíma, ako sa darí aj bývalým youtuberom a aké neobvyklej práci sa dnes venujú, určite klikni na to. OK, příjemný video, pěkně zpracovaný, Doxy si jako zaslouží odběr ode mě definitivně. Fakt hodně pěkně zpracovaný. Nebylo to zbytečný dlouhý okecávání, za mě jako pěkný video, jakože fakt pěkný, on má jenom pár videí.